Môžem sa na teba namotať. Budem na tebe závislý. Je to na tebe. Risknem to. Ale pracuje sa mi s ním akože výborne, veľmi dobre. My už sme mali jednu spoluprácu, on si ma zavolal na jeho taký prvý debutový klip, ktorý robil Rana Ilúzia, takže my sme sa už tam stretli, takže tam som mu hrala a zavolal ma zhodu okolnosti aj do druhého klipu, takže my už sa akože takto poznáme, máme medzi sebou fajn vzťah, takže super, že sme sa aj tu stretli. Ale tak zo začiatku, ale to naozaj len tak na chvíľku, že áno, ale potom už ani nie, lebo ja som celkom taká, že nie, že by som akože sa ukazovala svetu, ale zasa až nejaké taká, že by som bola úplne hanblivá, to nie som.